Bezdomovci v Poprade zažili v stredu krušné ráno. V posledných dňoch počasie už extra nepraje. Úlohou mesta tak bolo zmonitorovať ich doterajší stav a nasmerovať ich pod jednu strechu. Budíček v podaní sociálnych pracovníčok a policajtov tunajší ľudia bez prístrešia asi nečakali. Sociálni pracovníci v priebehu celého roka sa snažia monitorovať ľudí bez strechy nad hlavou. Dnešný deň sme vlastne venovali v ranných hodinách výskytu sa ľudí bez domova, vzhľadom na to, že situácia poveternostná sa zmenila a prudko sa ochladilo. Našim hlavným zámerom bolo zmonitorovanie situácie na železničnej stanici, autobusovej stanici a takisto v parku na Tatranskom námestí v Poprade. Do akcie bolo zapojených 10 policajtov a dve pracovničky sociálneho odboru Mestského úradu Poprad. A prevažne na Tatranské námestie, kde majú títo obyvatelia aj vlastné ležovisko, prichádza pravidelne najviac podnetov. Znečistenie, rušenie nočného kľudu či hlasné výkriky pri súloži, skrátka Popračanom vadia. Väčšinou sa stretávame s týmito občanmi bezdomova, že sú to tí istí občania, ale prichádzajú aj z iných miest, z iných obcí do Popradu, pretože sa to stáva nejakým takým centrom a využívajú to jednak na prespávanie, ale aj na trávenie nejakého takého voľného času, ktorého majú asi dostatok. Máme už pripravený stan vojenský, ktorý v nasledujúcich dňoch mal by byť schopný prevádzky. Momentálne sa riešia veci revíznej správy, hľadáme alternatívny zdroj vykurovania. Zmonitorovaná bola aj lokalita na sídlisku Západ s improvizovaným prístreškom. Aj keď všetkým bola ponúknutá možnosť ísť na Levočsku, nie každý ju prijal. Už sami niektorí vedia a doslova čakajú na ten stan, pretože počas leta alebo počas roka zvyšného odmietajú služby zariadenia. My vlastne musíme akceptovať aj to, že nie všetkých sa nám podarí presvedčiť, aby využívali služby zariadenia, pretože je to vlastne náväzne na to dodržiavať nejaký prevádzkový poriadok. Čo sa týka aj tej tolerancie k alkoholu, je to prísnejšie a proste niektorí tí ľudia chcú tento životný spôsob ďalej si udržať taký na ulici. Určite mestská polícia chce v takýchto akciách pokračovať a hlavne, aby sme predchádzali nejakým nešťastiam, ktoré u týchto ľudí sú v takomto zimnom období bežné. Zariadenie sociálnych služieb na Levočskej ulici má kapacitu 35 osôb. Vojenský stan postavený v areáli má ďalších 12 lôžok so spacákmi. V ňom sa počas minulej zimy vystriedalo 54 bezdomovcov. Ako tomu bude tento rok, ukáže ich hladina alkoholu a počasie.